pišti. Sme to pustili. Počkaj. Jak som dal toto, to necháš. Musíš trošku pomôcť, to som zabudol. Títo sa tu má sa stlačiť. Tu. Takto. No to žlté stlačiť. Toto? Napríklad. To není jak, čo? Toto je ďaleko. Aj to niečo iné. Takto. A toto je toto. To je čo? To je tiež taký žltý nejaký. Takto. Čo mi to držíš? Tak. Tento koreň. Tento žltý. Vôbec. No spadlo spegon túto do prevodovky. Slobík. No, toto. To je extrémne rýchle. A jak ľahko ti to išlo dole toto? Myslíš, že prvýkrát mi to išlo lepšie, na druhej strane sa ešte ráš robí. Ty máš aj nejaký kód od rádia? Ne. Ale neodpájal si ho. Ne. Neviem, či tu je kód. Nejaký. Ťažko povedať. 50%, hej. Počkaj, tak prečo to nejde ešte? Nevieš? Pozri sa niekde. Je tam ešte niečo? Títo hnedé. Som byť? Nie. Počkaj sa. Ale ne títo kone. Títo blbosti. Počkaj. On túto pozri. On je zapichnutý v týchto žltých. To ide na silu podľa mňa. Takto. Títo žlté gombíky. Aha. Pressure. Klops. Natočím si, čo tu je všetko. Anténa. To je niečo. Počkaj, ešte ti chcem niečo ukázať. Toto tu vidíš, toto tu. To, a to je toto. A to ide sem do tohoto. To je GPS? No. Či G5, no, satelit. Satelit. Celý tento spodok je satelit. Tento. To šedé prídavné. Takto z boku to tuším lepšie vidíš. Toto je satelit. To je úplne dlhé. No, áno, to je po celej tejto ploche. Počkaj. Je, že auto je vyrobené ako 2016 8. mesiac
A tu vidím, že to je december 2016. Auto je vyrobené skôr. No. Dobre, ideme späť. Počkaj, tento oný GPS blbý. Nech sa to nepricvakne. Môžem? No. No, tam hoky. Tak, tak. To bolo. Ideme do Čuli ide toto. Teraz ide toto. Počkaj. Ešte toto. Konektor. Takto. Tak. Tam. To je, vidíš to? Je tam. Skôr som to dolámal. Central Console. To je tam dobre? Nie. Tak. Už máme last step. A táto handrička dole. Tak. Tu sú tiež tieto biele kliky. Neviem, čo tam. Z rukou treba asi najprv. Takto. Ups. Tak. Dobre. OK, alright. Brake pedal. Start control. Ignition on. Start engine. Ticho buď. Tak. On sa nedá vypnúť, on sa dá stíšiť. OK. Čiže odbrzdíme. Dáme Dčko. Daj si, že na elektriku ideš. Ale ide ťažko. Ne, ale na Fiate ide ľahšie.